Dobrý deň. Dneska si dáme po dlhom čase zase recenziu na nejakú lodičku, pretože nové veci, ktoré pribúdajú a sú prémiové, tak samozrejme ja už mám aktuálny problém s nimi ich dostať na účet. Takže pokiaľ sa nájdu nejakí dobrovoľníci, ktorí mi tú lodičku kúpia, tak nie je problém, pokiaľ bohužiaľ ako v prípade Daliana sa nikto nenašiel a ja som teda akože striktne povedal, že nemám záujem kupovať prémiové lode, tak tým pádom bohužiaľ. Včera do zbrojnice alebo pred pár dňami došiel Forest Chairman, americké DDčko 10. úrovne, ktoré už sa dá kúpiť aj za uhlie, takže včera som sa za uhlie kúpil. Aj som s ním hral, X, Y hier, alebo X hier, lepšie povedané. Skúšali sme to na streame, pred streamom a podobne, takže som taký nejaký schopný na to povedať svoj názor na tú lodičku ako takú. Takže na prvý pohľad, čo si môžete všimnúť, je, že má celkom fajný malý dizajn, no každopádne poďme na vybavenie, taký ten štandard. Forest Sherman 127 mm kanóny a v aktuálnom môjom prevedení 1,3 sekundy reload. Môže sa vám to zdať šialene málo a že je to veľmi rýchla palebná sila, ale to, čo ste si mohli všimnúť, je, že tie delové veže sú jednodelové, to znamená normálne dedlo má buď dvoj, to znamená twin turety, dvojhlavňové veže, alebo tých jednodelových má viacej. Forest Sherman ich má 3 a jednodelové, to znamená, že ten pomer oproti Geringovi, ktorý má 3 dvojky, je presne taký, že Ujo Gearing v podstate s reloadom, neviem prečo není, aha počkaj, to je požičaný Gearing, ja sa tak pozerám na to, že kde nastala chyba ve výpočtu. Gearing 3,5, ja to mám narobené na torpeda Gearinga. Gearing, keď hodíte po 3 sekundy, 2,7 je tuším najnižší reload, tak 2,7 sekundy dvojhlavňové veže zodpovedajú v podstate jednohlavnovým vežiam, pretože tam vám letí 6 granátov, tu 3. Základné HPčka, alebo ešte sa ostalne pri tých vežiach, výbava je hečka a sapy. A práve toto je najväčšia výhoda Shermana, že v prípade sapov, to znamená semi-armor piercing nábojov, samozrejme je to možno najlepšie, čo môžete na tom DDčku dostať. Je to vynikajúca munícia jednak versus DDčka, versus krížniky, broadsideové bitevky, hore nadstavby, ako fakt je to doslova farmár, takže v tomto prípade tie sapy sú super. Hečka sú také na mňa slabšie, 20 mm pre vás není teda nič moc, samozrejme 10% šanca na zapalenie, ale zase je dosť celkom slušná šanca na to, aby ste niekomu spôsobili požiar. Nemám hodeného podpalača alebo pyrotechnika na kapitánovi a vlajky tam síce sú, ale pyrotechnik tam nie je, takže 10% vrátane vlajoček, to je celkom fajn, ale tie sapy budete asi využívať častejšie. Základné HPčka 28400, to je vrátane HP perku, torpedomety, americké torpeda 16,5 km dosah, reload 73 sekúnd, neuveriteľne málo. Rýchlo 66, to je not bad, not terrible, poškodenie 17900 je výborné, ale teraz dojde tá druhá špecifikácia, tak ako pri delách. Torpedomety máte presne tuto na boku na lodi, túto dvojtupku, ktorú vidíte na obidvoch stranách, len tuto vpredu, to sú jediné vaše torpedomety. A presne tak ako vidíte, ako je uložený ten torpedomet vlastne v tej lodi, tak pod takými istými uhlami ho dokážete vypúšťať, to znamená aj uhly na vypúšťanie torped sú veľmi, veľmi zlé. A veľmi malý priestor na to, aby ste niekde pustili to torpedo. Takže preto to má taký krátky reload, pretože máte dve torpeda z každej strany a ešte plus tie uhly, ktoré musíte dosiahnuť, aby ste to vypustili, sú teda hodne, hodne špatné. Dostalo 12.6 v mojom prevedení, pretože mám síce lepšie zameranie, na konci na miesto dostalu mám samozrejme reload. Kapitán si ho potom ukážeme, neobsahuje pokročilý strelecký, takže tým pádom v mojom prípade 12,6 km dostrel. Maximálna rýchlosť 35,6, čo zase není úplne najrychlejšie oproti tým všetkým DDčkám, ktoré v hre sú a majú aj boosty, tak Sherman je pomerne pomalý. Základné moje prevedenie bolo úprava výzbroje, samozrejme za uhlie použitý modul na dlhšie hydro, lepšia presnosť tentokrát, pretože torpedomety nepoužiteľné. Rozjazd, to je schválne z toho smoku, pretože samozrejme americké DDčko, americký smok, vrátanie toho, že ako náhle tam dáte vlajočku, tak smok má trvanie 130 sekúnd, čo je samozrejme šialene dobré.
No, do toho spot, do toho reload, na výber máte samozrejme smog, hydro a baráž. Baráž 300% fungujúce dobre, hydro na americkom DD-čku na 5 km, čo je teda tá najväčšia novinka a prednosť toho Shermana, že v podstate síce ste americké DD-čko s obrovským krásnym smokom alebo dlhým a do toho vlastne používate de facto nemecké hydro, 5 km spod lodi, 3,5 km spod torped. Je to super, je to super. Čož nás ale privádza teda samozrejme k tomu, že vzhľadom na takto nastavenú loď, tak vlastne ste v podstate gunboat. Preto som aj veliteľa volil tak, že vyradenie modulov do posledného, to znamená, aby sa vedeli pohnúť. Určite superintendant, pretože smoky máte v základe len dva. To znamená, to je tretí smok, navyše vrátanie hydra a varáže, určite spot. No a tým pádom nemáte heal, takže keby ten Sherman došiel do hory po starom, kým neboli Haalandy, Smalandy, Ragnary, Elbingy a podobne, pardon, tak vám poviem, bolo by to fajn. V dnešnej dobe, keď všetci majú heal a vy nie, tak aspoň ten HP perk vám niečo spraví. To je predsa len 3500 HPček navyše. Samozrejme je to vaša voľba, či HP perk alebo adrenalín, ale v podstate ten HP perk je pre mňa osobne to bola lepšia voľba. Základný alebo odborník na hlavný výzbroj znamená, že máte o 5% lepší reload. RPF-ko a RPF-ko budete potrebovať presne kvôli tomu, pokiaľ nedáte pokročilý strelecký. Tým pádom ostane jeden bod, preto je tam otočenie veži, pretože vaše maskovanie a spod je 6,5 km. A 6,5 km znamená, že vás prespotí väčšina DD-čiek na 10. úrovni. Teraz, keď ste správne počúvali, tak si poviete, v čom teda okrem tých sapov je tá loď dobrá. No, tak presne v tých sapoch. Je to, mám taký pocit, že presne v tých sapoch, ukážem vám priamo gameplay a myslím, že si pokomentujeme tie možnosti Shermana priamo cez hru, pretože ja mám takéto nastavenie, čo sa týka ešte možno panciera, keďže aktuálne sa veľmi rozmohla taká tá sranda, že všetky tie nové DD-čka ako Delny alebo Elmik majú proste 25 bok alebo 50, neviem či tam náhodou nemá 50 dokonca, tak tým pádom Sherman ostal stále papierové DD-čka ako má byť 19 všade, nadstaby 13, takže tu sa nič nemenilo, žiadna vyššia odolnosť na tomto DD-čku bohužiaľ nie je. A myslím, že zbytok tých jeho možností v tej hre si nakomentujeme priamo cez gameplay, pretože tu asi sme s výpočtom vecí, ktoré Sherman za 220 tisíc uhlia ponúka, skončili. No a ako sa hovorí, je lepšie stokrát vidieť ako raz počuť, tak toto je presne ten prípad. Sherman v normálnej hre, to znamená štandardná bitka, náhodná, matchmaking 9, 10, vrátanie superlody po jednej, 9, Neptun, Friedrich Missouri, oni majú Alsa z Lepanto a Seattle, oproti mne druid Marsa Z52. Ten Sherman, tá aj rýchlosť vrátanie vlajky, teraz to vidíte, proste on je pomalý. Oficiálne vám poviem, že to kormidlo sa mi nezdá úplne najlepšie, pretože tiež točí tak nejak akože menej obratne, ako by ste v podstate od DD-čka, ktoré nemá veľmi čo ponúknuť, čakali, popravde. Čakal by som teda aspoň nejaké extrémne výrazne lepšie kormidlo. Bohužiaľ, torpedové uhly uvidíte aj vypúšťanie, všetko v tejto hre bude, len presne ten problém je v tom, že ten váš spot jednak vás limituje o to, čo vlastne chcete v tej hre robiť, pretože aj DD-čka japonské majú spot 5-5, 5-4 mala všima, neviem či už náhodou, to nie je to 5-5, Gearing s legendárom samozrejme podobný spot, Nemci spot 6 km alebo 6-1, vidíte teraz tie uhly, to je proste, môžete byť len takto skoro broadside otočený a pustíte tam dve torpedka a dead's all. Všetci de facto európske DD-čka 6-1 spoty alebo 6,5, dokonca Ragnar, aj napriek tomu, že teda spot má na úrovni 7 niečo, tak tým pádom ale radar to vie, Ragnar zase vie, že ako náhle spotnutý, tak má v radare DD-čko. To sú presne tie veci, ktoré vás limitujú v tom, čo chcete vlastne v tej hre s týmto deadlom robiť. Toto deadlo je gunboat, ktoré nemá heal, má síce smoke, to znamená môžete to hrať ako, ja neviem, chaberák, kto ho niekedy hrával so smokom.
Ja teda väčšinou som chabara hrával teda s healom, a neže by mi išiel nejako extra dobre, ale sú proste dedečka typu Havansman a podobne, kde si dovolíte. Dáte tam vyšší dostrel a tým pádom si doslova, že dovolíte strieľať po enemákoch, vďaka tomu, že viete, že aj v prípade, že buď si nafarmíte dobré enemák, kde reaguje, alebo keď enemák reaguje agresívne voči vám, no tak tým pádom nemáte s tým vlastne problém, pretože hodíte si tam v podstate heal a môžete odísť preč, takže viete si v podstate aj svoju drzosť nejakým spôsobom opraviť. Hovorím, tie sapy, ako som spomínal, tie sapy, vidíte, aké bomby dávajú tomu Indiasovi, ako aj s tým reloadom, aj napriek tomu, že to len trojhlavne vedela, tak ako náhle niečo fakt otočené broadside a začne mu to dopadávať na ten nadstavby, tak v podstate ten damage je akože fakt krásny, ale toto treba vždy vystihnúť tú situáciu, akože kedy, kto, vám, kam ide, nelietajú až pod takým brutálnym uhlom alebo pod takými oblúčikmi ako od Giringa. Mám pocit, že tá trajektória je trošku lepšia. Samozrejme, tie strely zase nelietajú 900 alebo 1000 za sekundu metrov. Takže treba rátať s tým, že ako náhle vám bude robiť to, čo robil teraz ten Hindenburg, tak proste budete si to musieť automaticky premeriavať hore-dole a chvála Bohu, tie sapy proste niečo robia. Bohužiaľ, tu už ma limituje môj vlastný dostrel. Každopádne, Hindia zmierne požužlaný, celkom slušných 25 000 skoro na Hindenburgu. To není úplne že najhoršie za tú chvíľku, kým urobil otočku. Není to úplne zlé. Bohužiaľ, ja som počas tých hier, čo som včera s tým Shermanom hral, nenašiel taký nejaký lepší moment. Okrem toho, že si fakt sadnete za skalu do smoku a farmíte. Mal som hru, kde som stretol plného Daringa, ja som bol plný Sherman, aj napriek tomu, že on mal heal, tak som ho tými sapmi ja ustrieľal. Neviem, či to bol nejaký extra podpriemerný hráč, ale dalo sa. Fakt tie sapka versus dedečka proste bolia tie enemy dede. Tuto vidíte tie uhly, aké sú, že musíte sa úplne otočiť s tou loďou, aby ste tam aspoň tie dve torpeda poslali. Vzhľadom na to, že spomalené kormidlo, tak budete musieť fakt sa hrať z rýchlosti, aby ste z plnej rýchlosti dobrzdili ten uhol, kedy to chcete vypúšťať. Ten torpedomet v podstate má len jeden moc, to znamená po jednom torpede viete púšťať z tých tub, neviete ani dve naraz pustiť. Teraz to proste bolo vidno, som dal rýchlo dvojklik. Baráž americká, to znamená áno, keď sa niečo chytí do flakov, je to super, ale ako náhle v podstate nič nie je, tak to tak vyzerá. Toto sme samozrejme šepli hečka, aby sme Montanu zapálili. Montana bola skoro plná, to znamená, že aj tie hečka budú niečo. Vidíte, že ten reload a tá kadencia je proste brutálne dobrá. Ide skôr aj o ten damage, ktorý dokážete tej lodi vlastne spôsobiť. Takže ako náhle to nemalo vybuchané nadstavby, tak samozrejme sa s tým hralo ľahšie, alebo mierilo ľahšie. Môj cieľ bol samozrejme Montanu aspoň nejakým spôsobom zapáliť, pretože ako predsa len tie torpedka, kým tam prídu, vidíte, že proste tam není veľká šanca na manevrovanie. Montana išla dopredu, odrazu zacúvala na Montane v tejto chvíli stále hečková palba, konečne je tam prvý oheň, takže ako náhle oheň, tak už som prepol sapy, aby teda to malo väčší zmysel. Keďže Montana tam bola otočená, ako bola otočená, Montanka nám horí, ideme teraz sapmi. Toto je v podstate to, čo aktuálne vidíte, je de facto hlavný gameplay celého toho dedečka z môjho uhla pohľadu. Neviem teda, či niekto s ním dokázal zahrať niečo iné, ale vzhľadom na to, čo to dedečko v podstate hovorí má a aké to má mody a všetky ostatné veci, tak mne najlogickejší spôsob a najľahší spôsob z toho fakt vychádza, že je to čistý gunboat, ktorý v podstate si ale musí tak nejak špecificky nájsť tú lohu, kde sa teda vystrelate, aby som to povedal týmto spôsobom, pretože vzhľadom na to, že nemáte heal, ste veľmi, veľmi limitovaní s tým, akým spôsobom vlastne použijete tú svoju loď versus niečo iné. Ako náhle stratíte HPčka, už ich nedohealujete, nemáte ako. Bohužiaľ, americký kapitán ani ten špeciálny neobsahuje žiadny heal, pokiaľ sa nemýlim. Myslím, že jediní kapitáni s healom sú
Yamamoto za Krakena, Nemec za 3 spotnuté lode a plus je tam Kuznecov, ktorý vám, pokiaľ stratíte HPčka, tak vám vlastne za ako keby tú poslednú záchranu pri koľka tých percentách vám vlastne vás dohyluje, automaticky vám tam pichne jeden heal a opraví vám všetko, čo máte rozbité. Ako keby Jerko s healom. Američania majú tuším lepší spot, má holzy a mám taký dojem, že lepší reload. Teraz úplne mám myšmaš v hlave s tými kapitánmi, každopádne pointa je taká, že Sherman nemá heal, takže Sherman keď stratí HPčka, tak je to akože veľce špatné, tým pádom nechcete HPčka strácať, pokiaľ nemusíte, za žiadnu cenu. Farmenie Montany, keď vy ste v tom smoučiku, je síce fajn, ale toto je presne taká tá hra, že síce budeme mať nafarmené, pardon, ale, no, to je, bohužiaľ. Tie torpeda sú vážne také, bola hra v podstate na streame, kde som trafil aj 3 torpeda v podstate za hru, takže nejaká pomoc to bola, samozrejme 2 z toho boli do AFK magi. Rovno sa k tomu priznávam, lebo však tým, že to videli, tak to videli. Takže som povedal, že to je podľa mňa svetový rekord trafení torped zo Shermana, pretože ako to, aby vám niekto tie torpeda chytil, znamená, že vy to budete musieť používať fakt buď na halus, aby ste sa v podstate dostali k nejakému Benemákovi bližšie a tam tie torpeda v podstate použiť, alebo to budete používať spôsobom takým, že v podstate vypustíte to niekde na tom mori a fakt niekto do toho príde, pretože nebude mať inú šancu, ako sa tomu vyhnúť. Ja som sa tu samozrejme snažil pôvodne obísť tú Montanu a ešte aj tam pichnú torpeda z boku, ale to už nešlo, pretože však tie uhly to nedovolujú, na to sa Hindias vybral tým horným smerom teda. Rovno za mnou, bohužiaľ, ja sa vraciam teda ako keby k nášmu kepu a k našej šime. Zatiaľ 300 zásahov, 89 tisíc nafarmeného, nejaké HPčka som postracal, takže toto je bohužiaľ, toto je mod, kde toto som mal z druhého účtu a musím povedať, že tam nemám HP perk na tom Shermanovi, ale mám tam, a teraz ma zabite, mám tam vlastne rýchlejší reload na torpedách, pretože to používam toho kapitána, je postavený, mám taký dojem na Giringa a nemal som tam body, aby som to prehodil, to znamená tam jediný rozdiel medzi tými, že nejí HP prk, je tam vlastne rýchlo šírilo torpedo 10%, čož samozrejme v tomto prípade je absolútna blbosť. Ja som sa tuto chcel zastaviť pôvodne za skalou, takže teda ako budeme farmiť Montanu spoza skaly, ale keďže v podstate som tak nejak ako stratil rýchlosť, keďže toto bolo hrané na streame a venoval som sa blbostiam, tak som si bol nútený dať ten jeden smoučik proste, ktorý mi tu zostal. Montanka bola dofarmená tým, že šimajú tam šupla tým torpedom, za tých pár tisíčej ostalo. Tuto ide Hindenburg, Hindia samozrejme s predpokladaným hydrom. Teraz si môžete všimnúť silu tých sapov, preto aj tento replay, lebo tu nejde len o ten farm Montany, ale aj o to, že v podstate to, čo dokážete narobiť križníku vlastne so sapmi, toto by ste v podstate s hečkami len tak nespravili a hlavne nie za pečkami čelne. Ten Hindenburg v podstate dostáva fakt na ranu úplne pekné šupy. Bohužiaľ vidíte, ako lietajú aj tie granáty, že to lieta akože aj napriek tomu, že je to nejaká presnosť, tak to lieta kade-tade. Takže to je ako tiež také, že tým, že tam tie čela veží, kde to veľmi damage neurobí. No každopádne Hindiasek až teraz sa dostal nejako ku mne a síce mi dal za 5000, ale Hindiasek rozfarmený, kým prišiel. Tie sapy sú proste najväčšia prednosť na tej lodi a bohužiaľ, tu je to proste vidno, že tu nemáme veľmi na výber. Hanover nám ide týmto smerom, tam dostáva samozrejme zo šimi, tam dostal nejaké torpedka. Ja už som zase teraz prepol hečka a zastúvačka, lebo aby teda akože Hanover dostal oheň a zahorel, keďže aktuálne bolo torpedo so šimi. No, Hanovera nebolo chvíľku vidno,
My sa snažíme stále strieľať na Hanovera. Hanover dostal oheň, ale keďže tam idú dve plné sádky torped od tej Shimakaze, tak je jasné, ako Hanover dopadne. Aj napriek tomu, že niečo nám na ňom nahorí. Shikishima dole zabila Lepanto, túto Hanover chytí torpedka, jeb. Hanover dole. Takže so Shimom sme toto vyčistili, túto stranu. Bohužiaľ, Repa a Stalingrad, máme to hore na kraji mapy. Cez stred mapy sa nám blížila Repa Stalin Z52 Neapol. Ostala nám tam Shikishima, tá práve dala dole Alsasku, ale Repa Stalingrad samozrejme, ja už nemám smog, ako vidíte, to znamená, že už v tejto chvíli bohužiaľ. Sice máme nastelané, nie málo, ale chceme to nejako vyhrať, takže zase teraz si proste treba dať pozor na to, čo ideme robiť. Mám 11400 HPčiek, Z52 má 18900. Dole je stále ešte niekde Neapol, je tam Stalingrad, Repa je tam, naša Shikishima, bohužiaľ ju nevidím, koľko má HPček, odtiaľ to ju nebolo vidno. Aktuálne nemám nainštalované tie módy, ktoré mi hovoria, že kto má koľko HPček na tej mape. A ako náhle je spotnutý, že vám to automaticky zobrazí, alebo dá tú srandu, no tuto bol ju Neapol. Samozrejme vidíš, že Neapol je v uličke, takže ja sa snažím toho Neapola teraz v podstate zamerať a trafiť, keďže Neapol sa tam postavil týmto spôsobom. Zase tie torpeda majú v podstate svoj limit, radar od Stalingradu, takže úplne free môžem strieľať, keďže Neapol tam si dáva akože rande so Shimou. Ja sa snažím tými sapmi samozrejme na ten nadstaviť tomu Neapolu spraviť niečo viacej. Torpeda tam boli poslané. Nejaká tá farma tam funguje, Shima mu tam posiela torpeda, Neapol samozrejme sa skrie. Moje torpeda idú takisto nakoniec. Moje ho netrafia, Shimakaze torpeda ho netrafia. Bohužiaľ, Neapol tam stále zostal. Ja pokiaľ by som chcel pustiť druhé torpeda, musím sa otočiť kompletne na druhú stranu na Brodce. Čož v tejto chvíli není veľmi úplne pravdepodobné, keďže ten spot 6,5 km ťa fakt výrazne limituje v tom, akým spôsobom chceš k tomu Enemákovi prísť. A snažím sa ten Neapol tentokrát upáliť, či nechytí náhodou nejaký ten ohník, ale aj napriek kadencii, zasa pokiaľ nemeríte na nadstavby, tak máte problém. Vidíš teraz to torpedo uhly, ako náhle sa chcem dostať k tomu Neapolu, dívaj sa, ako strašne sa musím točiť, aby som dokázal tie torpeda vlastne dostať ako keby k tomu rohu, kde je ten Neapol, a zase sa točím späť, to je to, čo hovorím. To kormidlo proste, ako náhle to máte v rozjezdovom module, toto bolo dokonca, mám taký dojem, že tu mám použité kormidlo na dromuč, lebo som povedal, že rozjezdový modul v podstate na jednotke je taký ten štandardný, ale to kormidlo nie je lepšie v rámci tej lodičky, že to kormidlo nezabera úplne že najľahšie, tak tým pádom som tu dal tuším kormidlo, aj napriek tomu mi veľmi dlho trvalo, kým som niečo spravil. Stalin zabil Neapol, ale enemácky Stalin zabil našu repu. Ostáva tu Shimaya a Stalin proti týmto chlapcom. Neapol mi odzadu zmizol, ja som si tu proste povedal, že tak buď poďme farmiť repu, alebo poďom farmiť Stalingrad. Naša Shima sa im snaží zobrať cap. Takže ja zase spoza kopečku chcem strieľať na Stalingrad a bohužiaľ svietim na repu ponad ten ostrov alebo na ten Stalingrad, pretože je ma tam proste vidno. Republika dostáva sapy. Máme posledné 4 minútky do konca hry. My síce berieme cap. Vidíš do tej repy, čo tie sapy proste robia. Jako ten damage na nadstavie tými sapmi je fakt krásny. Jako toto je obrovitanská fakt prednosť tejto loďky. Že tie sapy v podstate robia svoje. Teraz tam doletelo už zo Stalingradu, takže mi to pomohlo. Tá Shima bohužiaľ zomrela na Z52, lebo Shime veľa HPček neostávalo. Čož je teda škoda, no a tu mi ostal samozrejme Stalin vs. Stalin a my dve DDčka proti sebe na 3 minúty do konca. Vyhrávame všetci o 20 bodov, ale náš Stalingrad, za chvíľku si môžete kúknúť, nemá proste veľa HPček, má polovicu z toho, čo má aj nomácky Stalin. Ja som pre polhečka, že teda budem musieť tomu nášmu pomôcť, pretože ako nemá šancu ho ustrelať sám. Bohužiaľ, začal som strieľať de facto skoro až na maximálny dostrel.
a s tým, že aby som ho rýchlo vďaka kadencii stihol zapaliť a pomôcť čím skôr nášmu Stalinovi. Vidíš, že kým tam tie granáty proste tie doletia, tak ten enemácky Stalingrad úplne v pohode dá plný dopredu a tým pádom tie moje granátiky, aj keď sa ich snažím ako keby, ten maximum tam už sa ako nedá v podstate na maximum namierené hore. Keďže tam je 600 metrov, tak môjim granátom dokáže úplne v pohode utiecť. Takže bohužiaľ toto je zase tá rýchlosť tej loďky. No, že ste v podstate limitovaní aj tým, že nemáte žiadny boost, nemáte sa ako proste prebustiť. Oproti rýchlejším loďam ich nedobehnete. Tu sa snažím bustiť torpeda tak, aby som v podstate ten Stalingrad nejakým spôsobom trafil. Aspoň tým torpedom 2 minúty do konca. Hovorím si, ako to vyrieším, takže som odspotnutý Stalin radar použil. Neviem, je Z52, mám RPF-ko síce, ale vzhľadom na to, že v podstate Z52 nemala veľkú stratu HP-čiek na tej Shime, pretože však Shima mala 2000 HP niečo, takže nemohla stratiť proste veľa. Tak viem, že je to tu proste problém. Nechcem sa dostať do crossfire-u medzi dve lode, čož samozrejme bohužiaľ. No a keďže minúta 40 a potrebujem zabiť jednu loď, tak moje rozhodnutie príde, že sa otočiť. No a skúsiť pustiť teda ešte tie druhé torpeda. Vidíš ten torpedový uhol, akým spôsobom sa musím proste točiť na to, aby som tie torpeda mohol vypustiť. A to mám vlastne len dve. A zase to dobrzdovať, aby som tie torpeda vôbec pustil. No a tu už je samozrejme jasné, že ja bohužiaľ budem musieť otvoriť palbu a strieľať, pretože minúta do konca potrebujem dať kill, naháňať 52 sa mi neoplatí. Aspoň niečo málo. Teraz vidíš, že odzadu už po mne šupuje Z52. V podstate ten Stalingrad zacúvava preč, pretože mu niekto napísal, že však stačí vyhrať na body. Vlastne 55 sekúnd do konca, takže Stalin si na pohodu zacúva. Teraz tie moje granáty v podstate ho ledva triafajú. Odzadu znova Z52 sa proste pridala, vidíš, aké má HPčka. To znamená, áno, byť to možno súboj na ďalá, že len ja versus Z52, tak možno tými sapím by som bol schopný tú Z52 v podstate nejakým spôsobom udolať, ale to bolo samozrejme v prípade, že to bol ten štandard, že som ja mal ešte 11-200 HPčiek a Z-ko malo, čo má samozrejme v tejto chvíli. Horím a Stalingrad je na tej svojej pozícii, na ktorej bol, on ten potrebuje fakt nič iné, teraz videl mu je hapka, takže Stalin ešte jedna rana, vyradil mi len ten torpedomet a Z52 už sa nám nespotne, takže bohužiaľ toto som nemal akým spôsobom spraviť proti týmto dvom lodiam, pretože takto nejak to dopadlo. Sice som prežil dokonca, ale výsledok je bohužiaľ taký, aký je. Každopádne 606 zásahov a 178 tisíc. Určite ste videli lepšie hry s Kitakaze, Harugumom, čo ešte Gumbotový štýl. Povedzme, nie Daring, ale aj Daring je, ale ten druhý druid, tuším. Všetko, čo je v podstate Gumbotové dedečko a dokáže mať veľkú kadenciu, tak dokáže spôsobiť fakt veľký damage. Hej? Vždy si nájdete polohu, kde sa zavrete, ja neviem, Kitakaze do smoku, upalujete to. Lenže Kitakaze má torpeda, normálny torpedomet, použiteľné torpeda, reloader, to isté Harugumo, aj keď je to veľká tehla. Hej? Zas má Harugumo 10 diel vlastne v preklade. To znamená, že tam je oveľa väčšia šanca na spôsobenie niečoho. Ten Sherman dojde taký, že je to taká akože hodne veľká zvláštnosť. Shima bola dokonca nádo mnou. Vám to chlapci vyhrali. Montana 70 nafarmených, Hymnias 52 dokopy, Tarepa 21 za tú chvíľku. Jako tie sapky fakt nakladajú, je to tam vidno, koľko som tým naložil damage a koľko v podstate do hečkami. Koľko som vystrel granátov, trafil a spôsobil damage aj ten prepočet. Jako fakt, tie sapy sú super, ale je to, mne osobne to deadlo dojde také, ako to povedať, nemastné, neslané. Akože nájdeš si tú situáciu, kedy budeš za ostrovom a môžeš strelať z toho smoku, alebo teda takto, buď do smoku, alebo za ostrovom. A máš celkom fajn v podstate na to loď, keď nájdeš enemácke dedečko, tak tie sapy mu fakt spôsobujú masívne poškodenie, takže ti asi jedno, ak je vyotačený extra, ale do dedečka to proste padá.
Dokonca som mal súboj s Ragnarom v jednej hre a to ako ostatné DDčka nevedia Ragnara rozbiť, pretože je dobre pancirovaný, tak ja som to Ragnara tými sapmi akože celkom slušne dával. Ale torpedomety úplne, to je úplne halusté torpedomety, to je skoro až nepoužiteľné. Barrage smoke fine, hydro fine, ale tým je to, tým som skončil akože s výpočtom. U mňa Sherman bohužiaľ bude asi do zbierky, keďže má takéto vlastnosti, myslím si, že sú tam lepšie DDčka na hranie. Každopádne, ako sapy na DDčku sú fajn, možno je to taká predzvesť tých Talianov, tých talianských DDček, ktoré majú prísť. Tak uvidíme, ako to pôjde s tými, tých som fakt nehral. A tak no, neviem, čo by som k tomu Shermanovi ešte povedal. Pokiaľ proste máte uhlie a chcete mať 10-ku prístave, tak ten Sherman je v podstate akože... Není to najhoršie. Úplne, ako zahrať sa s tým niečo dá, ale že by to bola zrovna loďka, ktorú sadnete a máte taký ten... Ja tomu hovorím, že keď dojde nová loď a viem z toho loďu dať nadpriemerný výsledok v podstate ľahkým spôsobom, tak tá loď má dobré vlastnosti, pretože nie každá hra ti dovoluje mať Montanu, na ktorej si spravíš z toho damage len 70 000 len na jednej lodi. Sú hry, kde enemáci kladú väčší odpor, je ich tam viacej, podobne, že nemáš ten priestor na také free farmenie, jak teraz. A v takých hrách ten Sherman sa hrá veľmi ťažko. Nemá čo ponúknuť, okrem toho Hydra a Smoku, nemá čo ponúknuť extra. Ale je to môj osobný pohľad, takže zberte to tak, že keď náhodou sa niekomu darí 100 loďo lepšie, tak samozrejme môže byť, len vzhľadom na to, aké DDčka v tej hre sú, tak osobne som presvedčený, že pokiaľ máš fakt veľa uhlia, tak si ho kúp, lebo je to 10, ako to vždy hovorím, ale pokiaľ máte na výber aj lepšie lode za uhlie a neviete sa rozhodnúť, že prečo, alebo pre ktorú z nich, tak Sherman je skôr taká voľba pre fanšmekrov, by som povedal v tejto chvíli, že nehrá sa s tým úplne jednoducho, aj napriek tomu, že je to gunboat. Možno teoreticky ešte hodiť tam ten HP prek, hodiť tam väčší dostrela, že možno fakt to hrať na farmenie. Aj to by možno bola, ako keby sa dalo nejak takto nad tým uvažovať. Možno to vyskúšame, že možno ten herný štýl by bol lepší a že na tie torpeda sa fakt vykašľať. Uvidíme. Každopádne toľko to Sherman za mňa. Snáď vám to pomohlo nejako v rozhodovaní a zistili ste, o čom je nová loďka v zbrojnici. For Sherman na Tier 10. Ďakujem pekne za pozornosť a počujeme sa, vidíme sa a papikipa.